Čaute, ja som Mato Šimko a môj nickname CSGO je Matis. CSGO som sa dostal asi ako 6 alebo 7 ročný. Priviedel ma vlastne k tomu brat. Sme spolu hrávali futbal a nejak aj naše zážitky boli hlavne z CSGO a futbal. A prvá rade pre mňa bolo asi CSGO, no. A došiel som k tomu záberu, že som sa musel 15 alebo 16 rozhodnúť, či chcem viac alebo futbal alebo CSGO. A vybral som si CSGO a som na to celkom rád. K Enterprise som sa dostal, neverím, možno náhodou, neviem. Po prvom splite, alebo druhom splite, teraz nepamätám, v Brute, nám Erik napísal, kde sme mali vlastne tryout ešte do Sampy. A Erik písal mne alebo Aďovi, tuším dokonca aj obom, že či nechceme aspoň skúsiť. A prvá vec bola taká, že už sme trénovali do Sampy a bolo by to také naprd, že sa rozhodnúť pre Sampy, ale nakoniec nás presvedčil aj Ketobor, ktorý si nás zvlášť zavolal. A zobrali sme to ponúka, vypadá to celkom zatiaľ fajn, čiže uvidíme, ako to bude do budúcna. Bez poradu so všetkými, nie je to také, že niekto proste mení alebo viac, plne sme všetci fajn a asi tak. Keď zoberiem okolie rodičov, tak z začiatku to bolo naprd, nejak by tomu moc neverili, až keď som mi to nejak časom objasnil, ale mama to už začala viac chápať, táto má tiež ešte také sem tam problémy, keď má nervy, ale tomu to tiež vždy proste vysvetlím znova a je to celkom fajn. A kamaráti podporujú určite. Aj že musia, no čiže. Tak sa, ja hovorím vzor nemálo. No nič, že myslím, čo si. Verný vzor bude asi jeden, čo sa týka individuálnych play-ov, asi Simbu. Čiže čo vám predá za posledné ruky, je to naozaj neveriteľné. Alebo Zaibu, no. Je to nejaký, nie že nový talent už. Nemá nejak 17 alebo 16, proste stále patrí medzi tých mladších a tiež predvádza neskutočné výkony, individuálne. Okrem, dáme CZSK, dáme tomu Alive, Forcy, Aids a Mangus, dáme tomu. S porovnaním s Európou určite zaostávame asi vo všetkom, by som povedal. Ale všimol som si, že posledné 2-3, možno 2-3 roky je to oveľa lepšie, čo sa týka, prišli viac sponzorov, všimol Entropic alebo Enterprise, čo sa týka sponzorov takýchto vecí, je to trošku väčšie. A je prvšie proste, buď sa vrátili ligy, alebo došli nové, napríklad Saska, teda čo tu vidím, tu liga proste stále funguje a priberím, že to môže byť viac a viac turnajov, viac aj prize pooly a bude proste tá scéna väčšia, tá budúca. Mimo rovňa CSK sa snažím športovať, behať, aspoň by som mal nejakú, nie že kondíciu, ale proste nejaký pohyb, je to pre mňa veľmi dôležité a viac ktorým sa asi nedostanem, no. Čiže len to behanie, by som povedal. A tréningová rotivena je asi, tam je tomu tak 300 botov na inbots a ostatné je to veľmi individuálne, buď face it, alebo nejaké retakey a to je asi to všetko. A potom praktici samozrejme. Hrával som Rocket League, viac menej, ale to je asi tak všetko. A bokovky boli iba, ani nemyslím si, proste bol to vždycky buď CSK alebo Rocket League. Určite patrí medzi najlepších, či už individuálne alebo tímom. Je to proste niečo, čo si momentálne nedokážem akože predstaviť, ale to mám to proste ako medzi ambícií, jedno z najväčších. A vyhrať major určite. Určite hrať. To ma to proste baví, lebo každú vec, čo som proste robil, som vždy hral kompetitívne, ak vždy som chcel proste vyhrať, čiže toto ma stále ťaha k tomu, aby som proste hral kompetitívne. Určite akačko, páči sa mi, dáva to za jednou hlavou proste hlavu, čiže je to niečo, čo mi proste asi pasuje. Ela je v lekr, forces, no. Underrated hráč bude asi Adeiza Eo, by som povedal. Zadné časy, čo som s nimi hral, som si všimol, že je proste, fragy nie sú všetko a je to hlavne okolo toho, či už supporty a takýchto vecí, čiže títo dva je určite medzi underrated. A overrated CZSK, neviem, ako sledujem aj scénu CZSK, nemyslím si, že to niekto tak overrated, nemôžem asi povedať. Typoval by som okolo tých 120-130, no, sa mi podarilo určite. Neviem, to... Jaj? My za 2 týždne. Asi 5-6 hodín, no možno, no 7, dajme tomu 7 CCO. Neviem, stali sme, nemám proste žiadno, idem s tým proste vyhrať a za každú cenu proste vyhrať.
Podporujte nás hlavne Enterprise a skúsime vyhrať všetko, čo sa bude dať. Kamu, jak dobrý line-up, vieš, jo? Ale ty vyhrať, že asi povedal takú line-up. Ja som povedal, že celý ešte mal line-up. Ja som povedal, že celý ešte mal line-up.